čítať. Musím vám niečo ukázať. Dnes som bola v predajni skloporcelán. Odniesla som si tieto obrovské úlovky. Taký myslím obrovské. Tak myslím doslova obrovské. Ja som z nich totálne nadšená, lebo už som sa po nich pokúkovala veľmi dlho. O, toto. Milujem. Prvý úlovok. Obrovská šálka. Tá šálka má 750 ml. To je, že 3/4 litra. To nie je všetko. To je prvá. A tá druhá nie je taká istá. Na túto som sa pozerala, odkedy som vstúpila do predajne. Ja sa bojím sa, že to roztrhnem. Rozbijem. Nie je nádherná. Ja som krajšiu šálku nemala. Ona je taká jednoduchá a taká krásna a taká, ja neviem, trošku do folklóru mi ide. Bože, nádherné sú, úplne sú nádherné a sú z čistého porcelánu. Bez žiadnych pridaných látok, bez žiadnych ťažkých kovov, je to čistý porcelán. Je dokonca zdravšie z nich piť. Ak uvažujete nad kúpou novej šálky, určite neváhajte nad predajňou skloporcelán a porcelánovými šálkami, pretože je to dokonca... A vidíte? Ten zvuk vydáva len porcelán. To je cool. A nie sa dočkať, kedy ich otestujem, no určite vám to zaznamenám. Bye!